Dobrý deň, vážení diváci. Sledujete 385. vysielanie s vami a pre vás. Dnes sú Hromnice, čiže Deň Márii, takže hneď na začiatku gratulujeme dámam s týmto menom, ktoré sa používa v rozličných podobách takmer u všetkých národov. Tento deň sa v Starej Pazove viaže aj pre jeden významný dátum a je to 2. februára v roku 1903, keď bolo v Kiršnerovom dome, presnejšie v krčme, odohrané prvé divadelné predstavenie v slovenskom jazyku. Dnešný deň, 2.2.2020, je podľa numerológov skutočne magickým dňom pre všetky ženy, o čom viac prezradíme na konci vysielania. Predtým pripravili sme príspevky z udalostí, ktoré poznačili tento týždeň a koniec minulého. Tento týždeň sa začal školskou slavou v celom Srbsku, potom nasledovali priatky v Združení pazovských žien, predstavovanie knihy o 245-ročnej pazovskej škole. Spomenuli sme si na deň bez tabakového dymu a radiotelevízia Stará Pazova spoločne s obcov zvolila športovca roka. Tým sa stal Bojan Džepina, svetový majster v kickboxe. Koniec minulého týždňa, presnejšie sobotu, boli zvolení aj najlepší kultúrni pracovníci, čiže ochotníci. Nevystane v tomto vysielaní ani duchovné zamýšľanie a veríme, že sú to všetko dobré dôvody na to, aby ste nasledovnú hodinku práve strávili s nami pozerajúc túto reláciu. Na pôde najstaršej slovenskej škole vo svete v stredu bola predstavená kniha 245 rokov slovenskej školy v Starej Pazove. Je to 5. monografia o dejinách Starej Pazovy, v ktorej sa autor Ján Horvát, inak kronikár a skúmateľ, venoval jednému segmentu, čiže školstvu. Je to kapitálne dielo, v ktorom sa dozvedáme, okrem iného, že v roku 1965 bolo takmer 1200 žiakov, z tých až 300 zostalo v tom školskom roku za bránami. Monografia 245 rokov slovenskej školy v Starej Pazove autora Jána Horváta predstavuje kapitálne dielo o bohatej histórii školstva v Starej Pazove, ale aj v celom Srieme. Čerpajúc údaje z vlastného, tiež z archívu Sriemu v Sriemskej Mitrovici, archívu Vojvodiny v Novom Sade, dobovej tlače písaných historických zdrojov, tento kronikár a zberateľ spracoval roky 1770-2015 a rozdelil knihu do 6 častí podľa historických období. Na tejto knihe som pracoval, slobodne sa môže povedať, 2-3 roky. 3 roky tam. 3 roky, od toho odpadá rok aj pol na klasifikáciu materiálu, ktorý som zbieral. A potom bolo to, druhé bolo dotrievania, písania kapitol, období aj všetkého iného. V rozhovore s moderátorkou programu Miruškou Kožišovou spomenul si na prípravu knihy tiež na početné údaje z nej. Čo sa týka detí, od prvých rokov stále tu bolo mnoho. A tam od začiatku 19. do storočia do konca 20. Nejaký bol školpovinný príklad. V 19. storočí, prvých 10 ročia, už bolo do 300 detí, ktoré mohli 80-90 spomínal kutlík, do 150 mohli do školy. Znači nebolo problém za deti nikdy. Potom neskôršie to išlo všetko, ako sa osada rozrastala, tak normálne všetko viacej a viacej žiakov. I potom to ukázalo sa potreba rozširovať. No ale to učiteľské miesta sprúdne mali len jedno učiteľské miesto. To bolo obdobie hraničiarstva, do 1871. roku. Tam len je trochu drievo, 1871. roku, možno 1860. dostali sme právo na druhého učiteľa. Aj tedy bolo do 400 detí. Takže, a potom v 20. storočí to už stále bolo od 500 do 750 detí a v 50. rokoch, ale závedne školstvo bolo 4 roky, počítali. V 52. 53. roku vyšiel zákon o 8-ročnom školení, normálne potom aj tie staršie ročníky, s tým, že sa utrhla nižšia gymnázia, tá, to sa dneska 5., 6., 7., 8. trieda. Normálne tie deti sa rátali ako
zakladne škole. Tak za to sa tu zjavuje veľký počet. Ale dobre, ten veľký počet stále dovolo, tu bolo takže 60. rokov, bolo okolo 1100 do 1175 detí. V 61. roku, zapravo vlastne, to môžem povedať, že ešte som aj ja, keď som 5. rok išiel, že nám dali do Anton Skalet dnešný, že sme mali ísť tam, sme išli 5. ročník. Ale to bolo, nebolo, ako povedať, právnicky rozdelené. Právne od našho 54., 53., 54. roku, len 61. roku sa právne rozdelí na dve školy. Úryvky čítala Katarína Hricová, profesorka. Základné školy 18. storočia zväčša sa spomínajú ako dvojročné, ale vyučovanie v nich trvalo najmenej 3 roky a z predmetov, ktoré sa vyučovali, spomínajú sa výučba slabikovania, čítania, písania, počtov a výučba náboženstva. Na 400 strán formátu B5 nachádza sa veľký počet fotografií, školských zápisníc, dokladov zo školského života, zoznam všetkých zamestnancov a biografie riaditeľov. Táto publikácia je jedným z ďalších kamienkov bohatých dejín Pazovy a je piatou monografiou o tomto meste, zaoberá sa významnou časťou dejín, školstvom. Predchodcovia, ktorí sa zaoberali životom staropazovských Slovákov, iba fragmentárne sa vo svojich prácach dotkli školy ako inštitúcie. Sú to nasledovní autori ich monografie. Karol Lilge, Stará Pazova, zborník prác, Jaroslav Miklovič, Stará Pazova, Prota, Miloj Aranický, takže zborník prác, Stará Pazova 1770-1970. Škola a cirkev boli dva základné piliere, na ktorých stál v 18. a 19. storočí celkový národný, duchovný a spoločenský život. V tejto monografii 245 rokov Slovenskej školy Starej Pazove autor Jan Horvát, zberateľ, chronikár, spolkár, matičiar, opieral sa o bohatý archívny materiál, buď to z vlastného archívu, alebo z oblastných archívov, akými sú archív Sriemo-Srienskej Mitrovici a Vojvodinský archív v Novom Sade. Potom o dobovú tlač a písané historické pramene chronologicky systematizoval zozbierané údaje do monografie. Monografia je rozdelená do kapitol, ktoré sú rozdelené podľa historických období. Práci sa snažil zahrnúť všetky významné historické obdobia udalosti od 1770. po rok 2015, ako napríklad revolúcia z roku 1848 v Srieme a je vplyv na život pazovských Slovákov a samým tým aj na prácu v škole. Významným segmentom monografie sú školské zápisnice a nariadenia vojenských vrchností, z ktorých môžeme čerpať údaje nie iba o školskom živote, ale o živote a životnej úrovni z toho obdobia. Autor vo svojej práci konzultoval bohatú literatúru, týkajúcu sa nie iba vojenskej hranice, ale aj týkajúcu sa školstva na vojenskej hranici, ktoré ako i obyvateľstvo na hranici malo osobitné postavenie habsburskej monarchie. Monografia o škole predstavuje spoločný projekt miestneho odboru Matice slovenskej a školy. Ako sme vôbec aj prišli na to, aby sme sa dali do písania, aby sme schválili rozhodnutie, že nám je potrebná táto kniha. Viete, o staropazovskej základnej škole informácií jesto, bolo. Lenže tie informácie sú v niekoľkých publikáciách, nie sú v takej v takom množstve, nemohli sme ich nájsť, hľadať, takže sa jednoducho vyskytla aj príležitosť, aj možnosť, aj potreba, v prvom rade absolútne potreba, aby taká jedna ustanovizeň, ako čo je základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, mala svoju knihu, mala svoju monografiu. Keďže staropazovské inštitúcie Slovákov výnimočne dobre spolupracujú rokami, aj miestny odbor Matice slovenskej, tu v Starej Pazove, aj Slovenská evanjelická cirkev, aj Slovenský spolok, aj Slovenská škola, aj staropazovský rozhlas, ktorý rokami vyslovuje až 10 ročiami vysiela po slovensky. Na jednom takom zasadnutí, stretnutí sme sa rozhodli, aby sme vlastne sa dali do toho. Verím, že táto kniha bude naozaj takým bohatým zdrojom aj pre odborníkov, dejepisárov, ale aj pre najširšiu verejnosť,
aj myslím si, že máme byť hrdí. Vydanie knihy finančne podporili Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Pokrajinský sekretariát pre kultúru, obec Stará Pazova a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Vážený pán Horvát, autor tohoto kapitálneho diela, chcem na začiatku svojho príhovoru sa poďakovať práve vám, lebo vám patrí veľká vďaka, že my máme možnosť, nie len staropazovskí Slováci, ale Slováci na dolnej zemi a všetci tu žijúci sa dozvedieť o histórii tejto najstaršej školy, ako sme už počuli, ktorá nepretržite pracuje a vyučuje žiakov už 250 rokov. Pán Horvát, pamätám sa, ešte rok sa mi zdá, 2014, keď sme sa rozhodli vlastne, doniesli rozhodnutie, že vy budete ten, ktorý práve bude písať toto kapitálne dielo, ktoré dnes večer uzrelo svetlo dňa. Trvalo to pár rokov, ale vy ste vynaložili veľké úsilie. Ja som v tom procese účinkovala len v tom doméne, že sme sa rozprávali o financiách, ako to zorganizujeme. Konečne roku 2019 sa vyskytla taká príležitosť a možnosť, že sme ten finančný kruh vlastne aj uzavreli a podarilo sa nám spoločne, aj ďakujúc aj Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, dofinancovať toto kapitálne dielo a dnes večer máme česť ho promovať alebo prezentovať, čiže predstaviť. Knižná slávnosť bola práve na pôde základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, najstaršej slovenskej školy vo svete, s ohľadom na to, že sa tu vyučuje v kontinuite od čias vojenskej hranice, keď sa slovenskí žiaci začali vyučovať v materinskej reči. Pred čitateľov vyšla práve v roku veľkého jubilea, štvrťstoročia osídlenia osady Slovákmi. Boris Babík, operný spevák, úvodom zaspieval pieseň Keď sa Slovák tá do sveta poberal a školský chor školskú hymnu. Najväčšie radosti, čo v srdci mám, lebo škola každý deň prináša nám, lebo škola každý deň prináša nám. 27. január bol nielen pre deti a učiteľov, ale aj pre rodičov a ďalších priateľov školy iný ako bežné pracovné dni. A to preto, lebo sme si pripomenuli Sviatok svätého Sávu, ktorý sa považuje za patróna školstva. O 9. hodine ráno bolo prízemie základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka plné. Program krátkym príhovorom otvoril riaditeľ Janko Havran a potom žiaci predviedli to, čo usilovne so svojimi učiteľmi nacvičili. Čítali sme úryvok z biografie svätého Sávu, ktorú napísal svätý Nikolaj Žičky. Čítali sme službu prenosu moštiu svätého Sávu, ktorú prečítala učenica. Prečítala žiačka Lea Popovičová. Mali sme úryvok z ľudových bás rozprávok o svätému Sávovi. Aj mali sme predstavenie Pundravci. Ďakujem. A svätý Sáva je patronom školy, ochraňuje školu. Vy ste tuto na tej škole učiteľom. Je ťažké byť v dnešnej dobe učiteľ? A čo vás na vašej práci teší? A možno stretávate sa aj s nejakými ťažkosťami, problémami so žiakmi? Teší ma práca s žiakmi, ktorí majú voľu robiť a majú voľakú výchovu domácu, tak sa môžeme pekne rozumieť, sa môžeme ľahko aj s radosťou robíme. A keď toho nie, to potom ide troška ťažšie. 3/4-hodinový program končil veľkým potleskom publika a medzi obecenstvom sedeli aj početní hostia, zástupcovia verejného, spoločenského a kultúrneho života. Prespokojný som bol, môžem povedať, že naozaj aj skrz samého programu, ale aj skrz návšteve. Znamená, teší ma, že aj tohto roku, ako aj počas minulých rokov, táto naša chodba bola plná, aj rodičov, aj žiakov, mali sme aj hosti z rozličných strán, takže návšteva bola
vinjimočna, a iz te strane sam naozaj veljmi spokojni program, ktorih istalji žijaci naše škole, takšiš bi su ocenili ako viborni, Češi ima veljmi žesa znovu, a i toktoroku, ako i vlanje i predvanje su učasnili, a i prečkolaci, za svojim bodom, takže ja sam naozaj prespokojni, a i toktoroku. Sveti Sava je patronom ochrancom školstva. Ako sa on stará o vašu školu? Ako sa vam darí tohto školského roku? Môžem povedať, že sa Sveti Sava naozaj stará o našu školu. Vlastne on je stále tu nad nami a stále sú tie jeho odkazy nám pred očami a aj sa riadíme ďakujúci im. A čo sa týka pomoci, pomoc nám je permanentná. Vieči niekedy to príde z jednej strany, niekedy z druhej strany, niekedy je to trochu menej, niekedy príde veľmi mnoho, takže tak by som povedal, že priemerne máme dobrú tú pomoc, aj sme spokojní, ale pomoci nikdy dosť, takže pýtame si aj stále, aj viac. Máme, to, čo mne je veľmi dôležité, že máme výbornú spoluprácu. Výbornú spoluprácu nie len s lokálnou samosprávou, aj so školskou správou v Novom Sade, aj s národnostnou radou, aj s Maticou slovenskou, aj s rodičmi, aj so žiakmi, znamená, to je mne ako riaditeľovi, aj ako učiteľovi veľmi dôležité i to by som naozaj dal do prvého plánu. Naše školy, ktoré vyučujú slovenskej reči, získavajú potrebné prostriedky, školské pomôcky. Je to pomoc, pravda, že učiteľom a taktiež aj žiakom. Snažíme sa tiež zabezpečiť aj nejaké školské potreby, koľko sme v možnosti a koľko nám to rozpočet Národnostnej rady dovoluje. Ako sa vám páčil dnešný program a vy osobne, keď ste boli ešte žiačkou v základnej škole, aká ste bola žiačka? Chodili ste do školy rada? Áno, bolo to dávno, musím uznať, ale vždy rada prichádzam do tejto škole, lebo som sa tu naučila písať, čítať. Na tejto škole som vlastne začala aj pracovať ako učiteľom a potom už ďalej ma inde viedli cesty. Dnešný program môžem označiť ako výnimočný. Vidím, že sa pousilovali nielen deti, ale aj učitelia túto oslavu Svätého Sávu zaznamenať na spôsob, aký mu to aj patrí. Chcem povedať, že v tejto škole vidno, že je aktivít stále. Dôležité je, že tu máme žiakov. I keď sa snažíme spraviť nábor žiakov ešte väčší, lebo máme možnosť vzdelávať sa na svojom materskom jazyku, tak je aj toto možnosť, aby som apelovala na všetkých rodičov, aby si zapisovali deti a aby sa vzdelávali na svojom materskom jazyku. Myslím si, že sú tu len v prednosti a zvlášť staropa Pazovčania do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorá je vybavená so všetkými školskými potrebami, tiež aj kádrom, ktorý vychováva a vzdeláva deti. Takáto školská oslava sa koná raz ročne, a to od roku 1840, keď to navrhol Anastasie Nikolič, rektor Líca v Kragujevci. Rozhodnutím vtedajšieho osvietenstva predstavitelia štátnych a cirkevných orgánov ustanovili, že Svätý Sáva bude vyhlásený za patróna všetkých našich škôl a tento deň sa má radostne osláviť. Na slávnosti v sobotu večer v divadelnej sále v Starej Pazove udelených bolo 50 uznaní, z toho 7 zlatých plakiet s diplomom, 13 strieborných a 26 bronzových. Kultúrnym dejateľom, jednotlivcom a kolektívom vo všetkých oblastiach kultúrneho ochotníctva, plakety pre najlepšie kolektívy, jednotlivca a plaketa Svetlosť za dlhoročný prínos rozvoju kultúry v staropazovskom prostredí. Alexandra Dragaša zo Starej Pazovy, dlhoročná recitátorka a pedagogička, od roku 2002 aj organizátorka programu pre deti, nositeľkou je špeciálneho uznania. Plakety Svetlosť za životné dielo, ktoré udeľujú obec Stará Pazova, zväz ochotníkov a stredisko pre kultúru. 45 godina pratim recitátore, peváče, igráče. I ono što mogu da primetim je da se svake godine pojavljuju neki novi klinci i da ih je sve više. Za to su naravno zaslužni pre svega roditelji,
a onda i pedagozi. Najljepšim jednotlivcom v roku 2019 je Dragan Đorđević, sohar z Novijih Banoviec, ktorý získal špeciálnu cenu na pokrajinskej prehliadke výtvarného umenia medzi 104 súťažiacimi z celej Vojvodiny a na základe dosiahnutých výsledkov titul Najlepší kolektív dostali dva spolky, Bránka Radičeviča a hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovi. Naozaj sme mali úspešný rok, 2019, čo aj toto osvedčilo, znamená táto cena, čo sme dostali zlatú plakatu svetlosť. Minulý rok naozaj nám bol úspešný, verím, že by bol ešte úspešnejší, keď by bol aj napríklad chor toho roku vystal, znamená... Veliko zadovoljstvo, čast, dve godine zastupci biti proglašen za najbolji kolektiv, stvarno je... Velika sreća i radost u stvari i nagrada za ono sve što su naše deca uradila u protekli dve godine. Udelených bolo ešte 7 zlatých plakiet s diplomom, 13 striebornych a 26 bronzových. Jednotlivcom a kolektívom vo všetkých oblastiach kultúrneho ochotníctva. Bronzovú plaketu za účasť na pokrajinskej prehliadke recitátorov dostali Lena Stankovičová, Jelena Ardalová a Andrej Simendiš okrem iných, ženská spevácka skupina spolku Janka Čmelíka a solistka Anna Horvátová. Recitátorky Tatiana Babinková a Mia Jašová sa ovenčili striebrom, Jana Rumanová zlatom. Toto je druhá zlatá plaketa, ale asi deviatá, aj strieborná, aj bronzová. Teda sú toto všetko diplomy, ktoré si získavala počas minulých rokov, čo si teraz spomenula, ale tentokrát sa ti dostala zlatá za účasť na republikovej prehliadke recitátorov. Tak povedz mi, kde to bolo a ako bolo? Bolo to vo Váľove. Bolo veľmi pekne, pretože som prvýkrát prišla do toho finála a získala som 4. miesto. Verím, že bolo zvláštny pocit byť tam vo Váľove na javisku medzi tými najlepšími. Áno, naozaj to je veľmi pekný pocit, pretože ako hovoríte, tam sú tí najlepší. A aký bol pocit dnes večer pri prijímaní tejto ceny? Taktiež taký pekný, pretože vidíme, že niekto uctieva naše úsilie a prácu. Ja som už na fakulte, ale naozaj budem sa zaoberať recitátorstvom aj naďalej, pretože to naozaj mám rád. Možno už keď si taká dospelá, máš aj nejakú radu pre ostatných. Prečo recitovať a prečo sa zaoberať kultúrou? Pretože pre mňa je veľmi pekne, keď môžem na svojom materinskom jazyku niekde recitovať, ako čo je to napríklad Váľovo, kde možno ľudia ani nerozumejú slovenčinu, ani nevedia, že sa vo Vojvodine nachádzajú Slováci, a preto je to veľmi pekný pocit z toho. Recitovala som v Starej Pazove, v Mitrovici a v Sečini. Najväčšie mi bolo Pokrajina, kde som bola medzi 18 najlepších recitátorov. To nie je poprvýkrát, že si ty recitovala v Sečni? Nie, je druhýkrát. Zdá sa mi, že aj plaketa svetlosti je druhýkrát, alebo koľko máš už takýchto plakiet? Dve. A povedz mi, aký je pocit, keď sa dostane takáto odmena? Veselý. Veľa je tu nositeľov tejto odmeny. Ako si sa cítila tam medzi nimi? Pekne. Vždy, keď sa rozprávame s tebou, pýtam sa na to, s kým recituješ, ako sa pripravuješ. A teraz ma zaujíma len, aby si mi povedala ty osobne, či chceš aj naďalej recitovať a či budeš vytrvalá v tomto. Chcem aj ďalej recitovať, pretože to ľúbim a to mi ide. Pre obsadené strieborné ocenenia na detskej pokrajinskej prehliadke striebornú plaketu získala aj skupina spolku Janka Čmelíka, ktorej sa jedna skupina zúčastnila aj republikovej prehliadky Tradície pre deti, kým bola spevácka skupina na republikovej prehliadke ľudovej tvorby pre dospelých. Súdružku Ružanu Červenskú sme niekoľkokrát videli dnes večer na javisku preberať plakety Svetlosť. Koľko ste tých plakiet vlastne dnes prebrali do svojich rúk a za aké úspechy? No tak toho roku iba 4,
Ah, bi sam moglo to povedat, naozaj je krasna. Već dosta, 4 plakete i jedan rok pred djetski tanješni subor, aj pred moje ženi, naozaj je to peknije. Cicim sad njez veľmi naladjena, a prosti šťastna, že tato naša obec toliko ma sluhu pre odmenjovanje amaterov, a každoročne, že se takto stretavame, a že uznaju a odmenja tih, ktorí boli najlepši. Naša obec je naozaj silná, a v takej konkurenciji toliko dostať je veľmi pekné, lebo dve skupiny boli až na pokrajine, dve boli v republiki, a okrem toho aj ešte ženská tretia skupina, lebo máme dve detské skupiny boli na pokrajine, jedna sa kvalifikovala aj do Srbska, kde dostala potom zlatú medaľ, odličie zlaté, a zase ženská bola i tu naprva vo Vojvodine aj i v Srbsku, dostali tiež zlato. Takže je to veľmi pekne, nejako sa človek cíti, že tá práca namáhavá. A naozaj sme amatéri, že sa to aj potom na určitý si spôsob uzná a prizná. V mene lokálnej samosprávy odmeneným gratuloval predseda zhromaždenia obce Goran Jovič. Godinama i zaista i decenijama. Dlhé roky, vlastne 10 ročia, keď ide o kultúru v obci Stará Pazova, môžeme byť hrdí na všetky výsledky a úspechy, ktoré dosiahli naši kultúrni dejatelia. Nie len v Pazove, v Srieme, vo Vojvodine, v Srbsku, ale aj v zahraničí. V mene Zväzu ochotníkov, asociácie počítajúcej 22 členiek, radosť z úspechov vyjadrili a ešte väčšie v následovnom období zaželali Dragiša Deľanin, predseda Zväzu a Peter Neranžič, tajomník. Andielka Máli, predsednička správnej rady Zväzu ochotníkov, vo svojej konferencii okrem iného uviedla, že dva detské súbory, jeden dospelý a spevácka skupina postúpili na republikové festivaly, až 6 recitátori sa z pokrajinskej prehliadky vrátili so zlatým odznakom, čo len svedčí o kvalitnej práci v kultúre v staropazovskom prostredí. V kultúrno-umeleckom programe vystúpili Jana Rumanová, recitátorka, ženská spevácka skupina spolku Čmelík a orchester spolku Branka Radičeviča zo Starej Pazovy. Vržďanie snehu pod nohami, veselé dievčatá s kolovratmi, vôňa varenej kukurice s makom a zemiaky s klobásov, pečené v rúre či pampúšky. Je to obraz, ktorý vracia do minulosti, do čias, keď bolo zimné obdobie na oddych a kamarátenia. Bývali to priatky, na ktoré si dnes starší radi spomínajú. A Združenie pazovských žien, ktoré pôsobí pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka, organizovalo v utorok večer prvé tohtoročné priatky. Okrem domácich prítomné boli ženy zo Silbaša, Pivnice, Bárskeho Petrovca, Bárskej Palanky, Slankamenských Vinohradov a Iloka. Tiež predstavitelia lokálnej samosprávy a inštitúcií, ktorí povedali, že takéto podujatia treba podporiť, lebo oni svojou činnosťou chránia pred zabudnutím duch zašlých čias a zároveň združenia žien a občanov v najlepšom svetle svojou činnosťou prezentujú svoje prostredie. Medzi pravidelné aktivity Združenia pazovských žien patrí organizácia priadok a tak majú za sebou už prvé tohtoročné. Vyšívalo sa v Pazove v dobrej nálade, pri rozhovore piesni a chutných jedlách a mnohí si zaspomínali, ako sa voľakedy organizovali priadky. Cieľom týchto stretnutí je zbližovanie a kamarátenie, počas ktorého sa ženy venujú najmä ručným prácam, rozhovorom, niekedy aj vareniu. Ako hostí privítali Združenia žien z ďalších šiestich obcí, dokonca aj z Iloka z Chorvátska. Máme folklórnu sekciu, máme aj spolok žien. Tak sme pri Matici slovenskej. Koľko žien je aktívnych a čo robíte? No a tu nás je okolo 15 aktívnych členkov a máme takých, čo nám ešte dochádzajú do pomoci mladšie, ker ešte nezaujímajú tieto naše práce, ale keď máme hosti, prídu posluhovať alebo sa pripojiť troška v tomu
v tej organizácii, tak je to nás aj 20, aj do 25. A priatky organizujete? Organizujeme priatky. Minulú sredu sme mali takú menšiu skupinu. Mali sme z troch osadov priatky. Prišli nám členky, tak nás bola asi 35. A robili by sme priatky aj idúci mesiac, lebo nemáme taký veľký priestor, aby sme si to viac zobrali. Povolali viac členkov, tak do 35 sa nás práce, ako aj tu od Priliky. A darí sa vám? Darí sa nám aj to. Vyšívam nástolník, ale taký veľký na trpezárisky stôl a prichádzame z pivnici. To vyšívate práve preto, že ste prišli sem, alebo je ručná práca, sú ručné práce niečo, čím sa vy zaoberáte aj doma vôbec, teda keď máte voľný čas? To mi je taká jedna terapia. Nepijem léky na spanie, ale vyšívam pred spaním. To ma tak opúšťa a potom môžem spať. Tento spôsob vyšívania sa ako volá? Popĺňanie, neviem presný názov, jak sa volá. Veľmi pekne sa nám páči, chodievame, keď nás povolajú na veky. Prídeme, je tu veľmi pekne, pekná atmosféra, pekne sa družíme, pekne majú pekný program, na veky sa pobavíme. Aj tak, zobrali sme si aj ručnú prácu trochu, ale už ako aj staršie, aj si vyberieme, aj počneme robiť aj tak, ale robíme niečo. Poďte mi, ako funguje vaše združenie, koľko máte členiek? Máme 15 členkov, schádzame sa každý útorok večer, takže robíme ručnú prácu, spremame si pre manifestáciu našu, máme čarovišien manifestáciu v júni, tak si spremame pre to, že by sme mali narobené niečo, alebo keď ideme niekde výstavou, že by sme mali niečo predať, tak také ručné práce, vyšivke, ručné ikebany, alebo niečo také, že by sme mohli ukázať, čo ženy robia. Veľmi sa mi páči, ja som prvýkrát som tu, doteraz som nechodila, ale eto, družka Bingová ma pozvali, tak som prišla. Ja ináč žijem zo starom Slankemeni, ja som z Brehov, zo Slankemenských vinohradov, ale žijem, som vydaná do starom Slankemeni, tak som sa pripojila k ním. Aj tak sa ráčime, aj chodíme, aj vlani sme robili aj priatke tohto roku, ešte nie, ale ja sa myslím, že by sme mohli urobiť tak troška. Povedzte mi, aké sú vaše spomienky na priatky voľakedy? Ako keď ste boli dievka, boli priatky, bývali vo Slankamenských vinohradoch? Boli. Ja sa pamätám, baš som si spomenula, keď som bola, nevieme, tak 10-11 ročná a moja mama a poišli ako mojej sestre, ako k tetky. A sme išli v noci a sneh bol veľmi pekne napadal a my sme išli cez ten sneh a to tak vržďalo pod nohama, tak si pamäť, to mi ostalo tak v pamäti. A teraz toho ním, toto sa málo sa dešiava. Máme tu Bačku Palanku, pivnicu, Silbaš, Bačský Petrovec, máme zo Slankamenských vinohradov, znamená aj zo Sriemu, Bačku, a tiež máme ešte zo Sriemu, ale z Chorvátska, z Iloku máme členky. Tak znamená, máme 6 spolkov, čiže združení. Ja som povedala, keď som ich volala, že budeme mať priatky, ak sa ich zaujíma, môžu si zobrať aj ručné práce, lebo sú priatky. A samým tým, že tohto roku Stará Pazova bude mať tie veľké oslavy, však ako príchod Slovákov 250 rokov, tak v rámci tých oslav chceme zaznamenať aj tieto naše priatky a za to sme si aj zavolali aj predsedu obce, aby sa nám trošku prihovoril aj pán farár,
miestneho spoločenstva, aby sa nám tu naša predsedníčka Libuška Lakatošová, ktorá je zároveň predsedníčkou Národnostnej rady. Tak všetko sme to dali tak trošku dohromady. Prítomní boli tiež predstavitelia miestnej samosprávy, školy, Matice slovenskej, cirkvi, ktorí pozdravili ženy a vzdali im úctu za prácu, ale aj snahu zachovať to pekné, čo spája ľudí. Niekedy je dobre pokriať dušu aj ešte z niektorých z tých radostí, ktoré nám Pán Boh požehnal aj na tejto zemi a ktoré nie sú zlé, nie sú hriešne, ale sú čisté. A najmä to, čo nás zanechali naši predkovia aj v tej národnej tradícii, ktorá je zdravá, ktorá je dobrá, tak chcem sa vám aj poďakovať, že pestujete vo vašich prostrediach takúto aj tú národnú tradíciu, ktorá má svoju hĺbku, má svoj význam. Pre nás veriacich je druhorada, ale predsa nie menej milá, najmä pre tých, ktorí si vedia vážiť aj svoj rodný jazyk, aj iné radovanky a radosti, ktoré prežili možno detstve a ktoré dodnes sa nezachovali. Predseda obce Ďorže Radinovič povedal, že obec pomáha rôznym združeniam, pretože svojou prácou a výsledkami v najlepšom svetle reprezentujú naše prostredie na mnohých podujatiach a zachovávajú ducha minulej doby, kedy si ľudia boli navzájom bližší. Boli mi to, kad se podsjetimo na nešto što je bilo mnogo ranije i na naše pretke, jeli, to me onako baš uvijek dirne i zato sam uvijek vrlo rado se odazivam ovakvim skupovima i ovakvim događajima, zato što kažem, vrate nas malo u prošlost i naravno svi mi koji smo sad u nekim godinama rado se sjećamo tih nekih bivših vremena koja su zaista bila lepa. Aj predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová vyjadrila spokojnosť s prácou Združenia žien a prisľúbila, že Národnostná rada im bude aj v budúcnosti pomáhať a podporovať ich. A rovnako sa to týka aj fungovania asociácie, ktorá združuje 24 spolkov z celej Vojvodiny. Zo skúsenosti môžem povedať, že členky Združenia žien nielen v Starej Pazove, ale verím aj v každom prostredí sú naozaj aktívnymi členmi každého spolku alebo združenia. Okrem tých svojich aktivít, ktoré majú zaplánované, ja viem, že sú oni vždy naplnomocnou rukou, čiže priložia ruku ku každej manifestácii. Dnes na tomto stretnutí sú zavolané členky zo šiestich spolkov. Je to veľmi dobre, že sa stretávajú, vymieňajú si skúsenosti, pravda, že plánujú aj spoločné aktivity, ako čo bývajú každoročne. Keď hovoríme o Národnostnej rade slovenskej národnostnej menšiny, už roky ona podporuje asociáciu spolkov slovenských žien a pravda, že aj rôzne združenia a tak aj združenia žien. Vážime si to všetci, lebo tieto členky sú plné entuziazmu a ďakujúc ich práci nezabudneme na našu minulosť a oni aj pestujú, nie len oni vlastne, ale vo veľkej časti našu kultúru a tradíciu a pravda, že tými svojimi aktivitami to prenášajú aj na mladšie generácie, ktoré veríme, že zotrvajú. Okrem chutného jedla, domáci pripravili kratší kultúrno-umelecký program a piesňou hostky uvítal aj Boris Babík, predseda rady miestneho spoločenstva Stará Pazova. Nesmieš, nesmieš, lebo ho ty neseješ. Švárno ťauča milovať ti nebude. Nesmieš, nesmieš, lebo ho ty neseješ. Švárno dievča milovať ti nebudeš. Anna Šilerová, profesorka slovenského jazyka, mala prednášku o fašiangoch a bolo počuť pieseň, tiež verše z pera samých žien. Cestou nášho života. Detstvo je v živote doba najkrajšia. Bez starosti, bez únavy, deti sa hrajú a šantia. Keď príde škola, starosti trocha pribudnú, ale na tie milé časy v živote nikdy nezabudnú. Sriem, Banát, Báčka, zem naša milá, plná si bohatstva, prameňov, žita a vína.
Aj hostky z Bačského Petrovca sa prihovorili svojimi literárnymi prácami a v dobrej nálade družba pokračovala. Počas tejto zimy pripravujú ešte jedno podobné stretnutie a tieto priatky sú súčasťou programu, ktorým sa počas celého roka oslavuje 250. výročie príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. 31. január sa v Srbsku zaznamenáva ako Národný deň bez tabakového dymu. Tentokrát bola kampaň venovaná najmä adolescentom s cieľom poukázať na škodlivosť tabakového dymu. A my sme vlastne vyšetrujúc túto tematiku a pripravujúc príspevok prišli aj ku záveru, že koľko je to ekonomicky vydatné. Čiže v prípade, že jedna osoba fajčí, tak do roka stroví na tie účely okolo 100 000 dinárov a je to vlastne pekný výnos peňazí, za ktorý si možno dovoliť peknú dovolenku. Posledný januárový deň v Srbsku zaznamenali Nacionálny deň boju proti tabakovému dymu. O škodlivom účinku a následkoch užívania tabakových výrobkov prednášku, ktorú pripravil Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s doktorom Petrom Jovanovičom, vypočuli si šiestáci a siedmáci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Fajčiť obvykle začíname v období dospievania, pričom až 80% dospelých fajčiarov sa stalo závislými do ich 18 rokov. Výskumy potvrdzujú, že dospievajúci pravdepodobne fajčia preto, aby prekonali komplex menej cennosti, ktorý na nich v ich veku dolieha, usilujú sa ho fajčením kompenzovať, vyrovnať sa dospelým a ukázať, že sú tu, aby ich teda brali vážne. Rodičia sa mi požáči. Možno ťa raz priláka aj ty, aby si si zapalila cigaretu, alebo to odmietneš? Pa, keď som bola menšia, som probovala, ale nepačilo sa mi, som počala kašľať aj nechcela by som zase spróbať. Len chcem povedať, aby prestali tí, čo fajčia, aby prestali fajčiť, lebo to je nezdravé pre telo. Dosť nie z mojej rodiny. Fajčili, ale aj prestali. A prečo prestali fajčiť? Pa, a to, že im smeta. Alebo sa alergične na to aj zasmetalo im. Si ty možno rozmýšľala o tom, že by si si dala cigaretu zapáliť niekedy, alebo? Nie. Pa, nie. Nechcela by. Dym z cigariet vzniká pri horení tabaku a obsahuje vyše 5300 chemikálií. Okrem nikotínu, ktorý je zodpovedný za závislosť, sú tu dráždivé látky, pesticídy, kovy a hlavne karcinogény, ktorých je v dyme z tabaku vyše 62. Nové štúdie hovoria, že počet dospelých fajčiarov sa znižuje, ale zvyšuje sa počet fajčiarov v detskom veku. Uglavnom su informisani da to ne valja po naše zdravlje, da nikako nije dobro i da ne donosi ništa pozitivno, ali nisu dovoljno bili informisani o konkretnim nekim štetnim posljedicama i zato smo se danas koncentrisali na mlađe uzrast i adolescenciju kako bismo doprinuli upravo njihovo zdravlje na neki duži period godina i sprečili samim tim razvoj težih komplikacija po naše zdravlje, a isprečili samim tim i početak pušenja. Nacionalni deň bez tabakového dimu má ljudi odradiť od uživanja tabaku. Zdá sa, že stačí prekonať pubertu bez cigarety a podarí sa nám žiť bez nikotínu. V pokračovaní relácie nasleduje náboženská časť vysielania a staropazovský pán farár bude hovoriť o vzťahu Ježiša k ženám. Bratia a sestry, srdečne vás pozdravujem pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes budeme hovoriť o Ježišovom vzťahu ku ženám, k ženskému pohlaviu. Ale dovolte mi najprv prečítať vám jeden príbeh, ktorý nás trošku inšpiruje aj k tejto téme. Dievčatko muselo nosiť okuliare. Jeden priateľ sa ho spýtal. Neprekáže ti, že musíš nosiť okuliare? Nie. Keby boli také, aké nosí moja mama.
Moja mama hovorí, že vždy vidí, keď sú ľudia unavení, alebo malomyselní, alebo smutní. Chápe, že potrebuješ pomoc a hneď zbadá, že ťa niečo znepokojuje. Vidí aj to, o čom by si chcel hovoriť. Ale najkrajšie je, že vždy v každom vidí niečo dobré. Dievčatko pokračovalo. Raz som sa mami pýtala, ako to, že vidí všetky tieto veci. A odpovedala mi, že sa jej to podarilo tým, že zostarla. Som si istá, že je to zásluha okuliarov. Taký zvláštny príbeh, ale hovorí nám o matke, teda o ženskom pohlaví, ktorá má hlboké pocity, city a empatiu, teda súcit s blížnymi. Často sa máme aj tomuto učiť tej precitlivosti a súcitu, ktoré majú naše sestry, naše ženy. Aký bol Pán Ježiš vo vzťahu ku ženám? Ježiš nezromažďoval okolo seba len mužskú spoločnosť. V jeho blízkosti bolo mnoho žien. Jeho postoj k ženám bol milovaný v Pánu revolučný pre čas. Pre nás je to normálne, keď čítame Biblii, že okolo Ježiša boli aj ženy, ale pre ten čas to bola celá revolúcia. Keď prišiel k Jakubovej studni nedaleko samaritánskeho mesta Sichar, bola tam žena, ktorej sa prihovoril ako seberovnej a požiadal ju o vodu. Žena skoro onemela od údivu. Bolo to neslýchané. Ježiš jednoducho prekonal stáročia trvajúce hranice tým, že ju oslovil a že niečo si od nej aj požiadal. Žid nikdy nehovoril so Samaritánmi. Náboženský učiteľ nikdy nehovoril s jednoduchým roľníkom a muž nikdy nehovoril s neznámou ženou. Boli to také spôsoby. Ale Pán Ježiš toto prerúša. Okrem toho Ježiš pravdepodobne vedel, aká je to žena. Že táto samaritánska žena bola vylúčená zo spoločenstva žien v dedine. Preto musela chodiť po vodu v poludnejšej horúčave. Aj napriek tomu ju prijal. Nechcel od nej nič, ale chcel jej dať niečo. Chcel jej dať obrazne hovorené živú vodu, ktorá uhasí aj jej životný smet. Vedel o nej všetko a predsa ju neodmietol. Nie je div, že toto stretnutie sa stalo rozhodujúcim zlomom v živote tejto ženy. Poznala Ježiša ako svojho spasiteľa, poznala ho ako Mesiáša zasľúbeného a neváhala osloviť každého v dedine a pozvať všetkých, aby sa stretli s Ježišom. Našla východisko zo svojej izolácie, pretože sa stretla s Ježišom. Medzi tými, ktorí ako učeníci chodili s Ježišom po Izraeli, nachádzali sa aj ženy. Boli to napríklad Mária, zvaná Magdaléna, lebo pochádzala z mesta Magdaly, z ktorej vyšlo vraj 7 démonov, bola to Jochana, manželka Chúzu, Herodesovho úradníka. Samozrejme, bola tu aj matka Pána Ježiša, Mária, Zuzana a ďalšie iné ženy, ktoré často im aj posluhovali, teda učeníkom aj Pánovi Ježišovi. Ale predsa Ježiš nevytlačil ženy do kuchyne. V dome svojho priateľa, súrodencov Lazára, Marty a Márie dovolil Pán Ježiš Márii, na rozdiel od zvyku tej doby, sedieť pri svojich nohách medzi ostatnými ľuďmi a počúvať jeho učenie. Ježiš dovolil známej žene hriešnici, aby mu verejne pomazala nohy. V sobotu v synagóge vyliečil ženu, ktorá bola 18 rokov zhrbená. Uzdravil Petrovú svokru. Vypočul aj zúfalú kanánskú ženu o vyliečenie jej céry. Pomohol žene, ktorá trpela na krvotok. Vyzdvihol skutok vdovy, ktorá dala všetko, čo mala. Niekoľko dní pred ukrižovaním ho Mária pomazala drahým olejom, a vtedy sa apoštoli nahnevali, no Ježiš ju obhajoval. Prečítame si
tento text, ktorý je napísaný u Matúša v 26. kapitole od 6. do 13. verša. Kdekoľvek po šírom svete bude sa kázať toto evanjelium, na jej pamiatku sa bude hovoriť o tom, čo urobila. Pri jeho ukrižovaní stáli ženy pod krížom, zatiaľ čo väčšina učeníkov sa pozeralo len zďaleka alebo zutekali odtiaľ. Po ukrižovaní ženy šli k hrobu, kde bolo položené Ježišovo telo. Na veľkonočné ráno už boli na ceste k hrobu, aby mohli pripraviť všetko podľa židovského zvyku pomazania tela mŕtvého. Stali sa prvými svedkami z mŕtvych stalého pána. Boli to práve naše sestry, teda ženy, ženské pohlavie, ktoré boli prvé kazateľky Božieho slova o vzkriesení pána Ježiša. Z toho aj my vyvodzujeme úrad faráriek, kazateľiek Božieho slova. Z toho všetkému ho vidíme, že Ježiš si vážil ženy o mnoho viac ako ktorýkoľvek rabín tej doby. Proti trendu židovskej, ale aj gréckej, ako aj rímskej spoločnosti videl ženy na rovnakej úrovni s mužmi. Nie je div, že ženy ho mali radi, nasledovali a zohrávali významnú úlohu aj v prvotnej cirkvi. Ježiš natrvalo prekonal hranice medzi ľuďmi. Preto od niekoľko rokov neskôr Pavel, Ježišov apoštol, mohol písať o novom spoločenstve kresťanov, ktoré založil Ježiš. A tak čítame v liste Galackým 3.28, už nie je ani Žid, ani Grék, nie je ani otrok, ani slobodný, nie je ani muž, ani žena, lebo všetci ste jedno v Kristovi Ježišovi. Vážme si aj naše sestry. Zvláštne pozdravujem ženské pohlavie, ktoré sú aj najaktívnejšie aj dnes v spoločenstve veriacich. A prosíme, aby boli pravými matkami, sestrami, modlitebníčkami, aby zotrvávali pri nohách pánových ako Mária, ale aby boli aj misionárky, aby pozvali aj svojich mužov, svojich bratov aj do cirkvi, lebo tých je tam málo. Nech vás Pán Boh požehná, milé sestry, nech vás Pán Boh požehná všetci naši drahí poslucháči a diváci v tejto našej relácii. Amen. Februára 2020, keď napíšeme číslicami, tak je to 0202-2020. A podľa numerológov skutočne je to magickým dňom pre všetky ženy. Táto kombinácia čísel sa vyskytuje raz za 1000 ročie, preto si nenechajte ujsť príležitosť využiť kúzlo čísel a zmente svoj život k lepšiemu. 2. február by mal byť nasýtený energiou Jupitera. Je to významný deň aj pre mužov, no len ženy majú príležitosť urobiť zázraky. Hlavnou vecou je využiť tento okamih a prežiť ho správnym spôsobom. Aj v prípade, že teraz u vás prevláda apatia, vaša sila je na nule, všetko sa čoskoro zmení, nebojte sa tých zmien. Vláda mužskej energie tu bola už príliš dlho. Teraz sa všetko začína meniť v prospech ženskej energie a svet sa začína pohybovať smerom, ktorý si určia ženy. Tak, milé dámy, využite tento zvláštny dátum a využite tento deň pre seba. Verím, že budete mať dosť energie, zvlášť po tomto, čo sme vám teraz práve povedali. A my sa budeme snažiť tiež
plný energie vlastne ako tým Rádio Televízie Stará Pazova pripraviť pre vás už ďalšie zaujímavé príspevky na nasledovné stretnutie o týždeň. Teda toto vysielanie premiérne sledujete v nedeľu, repríza v pondelok o 14. stredu po 22. a samozrejme, keď to si nepozriete, tak môžete urobiť aj na našom YouTube kanáli. Všetko dobré a dovidenia.